Hlboké tmavé lesy a strmé horské hrebene ukrývajú dávne a krvavé tajomstvá. Vráťme sa spoločne do starších čias, priamo do nepokojnej éry legendárneho Juraja Jánošíka. Staré zaprášené dokumenty a krehké pergameny odhaľujú príbeh, ktorý zostával dlhé storočia úplne neznámy. Tieto vzácne historické záznamy bez pochyby a pevne súvisia s jeho divokým životom a odbojnou činnosťou naprieč drsnou krajinou. Bol to horúci a mimoriadne neľútostný mesiac. V auguste roku 1712 spustili vznešené stoličné úrady a mocné tepličianske panstvo mimoriadne agresívny hon. Ťažko ozbrojení vojaci a krutí dráby prečesávali temné lesy a hlboké doliny. Ich cieľ bol úplne jasný. Chceli za každú cenu a čo najrýchlejšie dolapiť celú zbojnícku družinu Juraja Jánošíka. Drevené sudcovské kladivo tvrdo dopadlo na masívny dubový stôl. 17. augusta roku 1712 sa za hrubými kamennými múrmi mesta Žilina konal netradičný súd. Napätá atmosféra v chladnej súdnej sieni by sa dala krájať ostrým nožom. Vznešení páni sudcovia sa zišli vzhľadom na vhodnosť času, aby sa zaoberali pomerne zaujímavým a nebezpečným problémom. Zúfalstvo a ťažká úzkosť naplnili priestor mestskej siene. Obvinení, ktorí v ten deň stáli pred prísnym súdom, neboli žiadni obyčajní žobráci ani tuláci. Boli to viacerí významní a dovtedy vážení obyvatelia horskej obce Terchová. Poctiví gazdovia s mozoľnatými rukami zrazu čelili desivému hnevu vysokej šľachty. Ich životy viseli na tenkom vlásku nad tmavou priepasťou. Tvrdý hlas prokurátora sa ostro odrážal od vysokej klenby. Títo významní ľudia údajne úplne nedbali na prísne panské napomenutia ani na božie či ľudské zákony. Podľa tvrdých pánov sa tajne spolčovali s verejnými zločincami a nebezpečnými zbojníkmi. Údajne sa s nimi dôverne stretávali pod rúškom tmavej noci a kuli spoločné plány proti vrchnosti. Súdne obvinenia maľovali živý obraz údajnej zrady. Dedinčania vraj pozývali ozbrojených zbojníkov priamo do svojich teplých skromných obydlí. Dávali im čerstvé jedlo, pečený chlieb a plnili ich drevené poháre. Okrem toho ich vraj dlhodobejšie a tajne ukrývali vo svojich odľahlých pastierských kolibách, ktoré boli hlboko schované medzi vysokými zelenými ihličnanmi. V chladných očiach mocného panstva tieto činy prekročili fatálnu hranicu. Dedinčania už neboli vnímaní len ako obyčajní a pasívni prechovávateľia hľadaných utečencov. Páni ich priamo označili za aktívnych spolupáchateľov. Ťažké železné reťaze a vlhké temné žalárne kopky čakali na každého, kto sa opovážil vzdorovať zavedenému poriadku a zákonom krajiny. Predložená obžaloba niesla ťažký kovový zápach čerstvej krvi. Za takýto neslýchaný a ťažký zločin mali byť obvinení dedinčania na základe žiadosti prokurátora podrobení mučeniu za účelom priznania. Ostré nástroje kata už boli pripravené. V prípade dokázania viny ich čakal ten najhorší osud, mali byť nemilosrdne odsúdení na bolestivú smrť na popravisku. Vydesení obžalovaní stojaci pred neúprosným súdom zúfalo bojovali o svoje holé životy. Pevne a tvrdo odmietali priznať akékoľvek vedomé spolupáchateľstvo alebo zradu voči panstvu. So slzami v očiach a trasúcimi sa rukami ponúkali rýchlu výhovorku. Svoje nerozvážne konanie a stretnutia so zbojníkmi zvaľovali výlučne na ťažký vplyv silného alkoholu a opojných nápojov. Prísny stoličný slúžny menom Krištof Ugronovič však predstúpil s istým a prenikavým pohľadom. Jeho slová úplne zničili krehkú obhajobu zúfalých dedinčanov. Hlasno a jasne tvrdil, že ozbrojení zbojníci sa preukázateľne a minimálne dvakrát zdržiavali priamo v ich horskej dedine. Pýtal sa,
Prečo ich domáci obyvatelia namiesto popíjania radšej nechytili do hrubých povrazov? Výpoveď nahnevaného úradníka pokračovala v kreslení škandalózneho obrazu. Namiesto toho, aby splnili svoju občiansku povinnosť, zbojníkov nahlásili strážam alebo pomohli drábom pri ich dolapení, urobili pravý opak. Obvinení muži sa odvážili s hľadanými zločincami verejne rozprávať na uliciach. Dokonca si s nimi sadli k dreveným stolom a spoločne popíjali z hlinených džbánov. Aby toho nebolo málo, tak to nerobili len chudobní a obyčajní poddaní. Úradné záznamy explicitne uvádzajú, že zákony porušili priamo zvolení richtári či prísažní zo spomenutej obce. Títo vážení muži, ktorí mali chrániť poriadok, údajne s týmito zbojníkmi popíjali v dedinskej krčme. Najostrejšia čepel spravodlivosti dopadla na konkrétnu a vedúcu osobnosť obce. Jeho meno bolo Michal Ondruš, vtedajší úradujúci richtár dediny Terchová. Tento muž vraj úplne zanedbal základnú povinnosť, ktorá priamo plynula z jeho vysokej richtárskej funkcie. Vôbec neoznámil potvrdené zdržiavanie zbojníkov u istého obyvateľa Terchovej, hoci o ich prítomnosti veľmi dobre vedel. Zbojníci vraj hľadali viackrát útočisko a teplo aj priamo v kolíbe samotného richtára. Tento akt zjavného vzdoru rozzúril urodzených sudcov do nepríčetnosti. Prísny súd okamžite a bez milosti odsúdil tohto významného predstaveného a s ním aj celú jeho rodinu. Ťažký úder sudcovského kladiva navždy spečatil ich trpký osud. Hrdá rodina bola úplne zbavená dedičného richtárstva. Ich vysoké spoločenské postavenie sa zrútilo do jemného prachu na podlahe. Okrem toho boli jednotliví prísažní z obce, ktorí sa zúčastnili na nezákonných stretnutiach, odsúdení na zaplatenie ťažkej a zdrvujúcej finančnej pokuty. Oficiálny rozsudok jasne a menovite označil previnilcov, ktorí sa dôverne stýkali a popíjali so zbojníkmi. Ich mená boli Juraj a Ondrej Ondruš, Matej Cingel a zahŕňal aj deti, konkrétne dcéru Máriu a syna Jána Ondruša a samozrejme samotný richtár Michal Ondruš. Súd však identifikoval aj ďalších mužov, ktorí sa preukázateľne stretávali s nebezpečnými zločincami. Medzi nimi stál Juraj Meško, známy aj pod prezývkou Zvonár, spolu so svojím synom Jurajom, a tiež Andrej Dubček a Ján Davidík. Tresty mohli byť obvineným mužom úplne odpustené pod jednou podmienkou. Museli by aktívne pomôcť drábom a chytiť týchto zbojníkov pohybujúcich sa v ich obci. Dostali príkaz vydať rebelov úradom v železných okovách alebo ich v boji priamo zabiť. Tvrdý trest sa rozšíril aj na nevyhnutnú materiálnu kompenzáciu. Okrem straty svojich čestných funkcií museli odsúdení dedinčania v plnej výške nahradiť škodu, ktorú zbojníci spôsobili bohatému obchodníkovi zo Žiliny menom Ján Skalka. Navyše bol richtár Ondruš spolu s ďalšími dvoma prísažnými okamžite uvrhnutý do chladnej a temnej väzenskej cely na nejaký čas. Ukradnutý tovar bohatého obchodníka Skalku slúžil ako zásadný a nepriestrelný dôkaz. Skalka potom o pár mesiacov neskôr Jánošíkovi veľmi priťažil aj počas súdneho procesu s ním. Práve Skalkové prstene totiž Jánošík rozdával dievčatám v Terchovej. Juraj Jánošík a neskôr aj Tomáš Uhorčík vo svojich výpovediach neskôr vymenovali množstvo zbojníkov z Kisúc, ktorí s nimi operovali v hustých nepreniknuteľných lesoch. Bol tam Vrábel z Novej Bystrice, ktorého život ukončili kati obesením na drsnom konopnom povraze. Juraj Turiak z Rakovej, Andrej Pobera z Čadce, Kubiatko z Čadce a Jakub Chlasták z Oščadnice. Títo všetci drsní muži boli nemilosrdne zabití ostrými zbraňami alebo gúľkami cisárskych drábov. Rozsiahla sieť kisúckých zbojníkov pokračovala mnohými ďalšími tvrdými mužmi z tohto drsného regiónu.
Staré dokumenty jasne spomínajú Hrtúsa z Turzovky a muža menom Pavol Bernát, inak zvaného aj Bernatík, z Novej Bystrice. Pridal sa k ním aj Hunčiak, známy pod prezývkou Huncaga alebo Cúriak zo Staškova, a Adam Šušalka z Turzovky. V hustých lesoch sa skrýval aj Plavčík z Dunajova a Ondrej Kindis zo Zborova nad Bystricou. Nechýbal ani drsný Bagaj z Rakovej a Kovalský z Rakovej. V kronikách sa spomína aj vysoký a nápadne ryšavý muž. Volal sa Ondráš a pochádzal z Dlhej nad Kysucou. Jeho odbojná cesta sa skončila krutou popravou v meste Tešín. Úplne rovnaký tragický a násilný osud stretol aj ďalšieho zbojníka, ktorým bol Bartek z Predmiera pri Turzovke, ktorý bol taktiež popravený v Tešíne. Po zbojníckych chodničkoch sa pohyboval aj Ján Tluček z Horelice, muž menom Michník z Turzovky a ďalší miestny obyvateľ, ktorý bol úradom dobre známy ako Adam Tichý z Turzovky. Podľa zajatého Uhorčíka sa tvorili plány na ďalší masívny zboj. Priamo s Jánošíkom sa mal na ozbrojené výpravy strojiť muž menom Sikora z Krásna nad Kysucou spolu so svojimi silnými synmi Adamom a Tomášom. Samotný legendárny Jánošík sa vraj u nich v Krásne na Salaši dlhší čas tajne zdržiaval a naberal sily. Úradné výsluchy odhaľujú, že k družine sa mal pripojiť Matúšek z Rakovej a Juraj Grulec zo Zákopčia. Skupinu ochotných spolupáchateľov mali doplniť aj Kudliak a Juraj Štedrák z Krásna nad Kysucou, muž menom Moravec z Rakovej a členovia rodiny Kišíkovcov zo Zborova. K plánovaným zbojníckym výpravám s Jánošíkom sa mal pridať aj Kvašňovský z Oščadnice a Martin Oravček z Turzovky. Staré a krehké dokumenty nám pred očami maľujú rozsiahlu plejádu kysuckých zbojníkov. Bavíme sa tu celkovo o približne 30 Kysučanoch priamo spájaných so zbojníctvom. Táto veľká skupina rebelov z územia Kisúc bola pevne zviazaná so skúseným vodcom Uhorčíkom alebo priamo plnila rozkazy samotného legendárneho vodcu Juraja Jánošíka. Krutú realitu vtedajšej doby dokonale vystihuje mrazivá udalosť zo septembra roku 1712. Mikuláš Šustek z Krásna nad Kysucou čelil v Žiline tomu najhoršiemu trestu. Jeho kosti boli brutálne rozdrvené počas strašnej popravy lámaním v kolese. Jeho krik a stonanie sa ozývali cez chladné a temné kamenné ulice celého mesta. To, čo nasledovalo po poprave, bol čin neuveriteľného a nebezpečného bratstva. Pod rúškom čierno-čiernej noci sa Juraj Jánošík so svojimi vernými kumpánmi potichu prikradol priamo na krvavé popravisko. Opatrne sňali zlomené a dobité telo svojho padlého priateľa Šusteka z dreveného kolesa. Odnesli ho hlboko do lesov, aby ho mohli dôstojne a s úctou pochovať. Ostrý katov meč a hrubý povraz nakoniec ukončili životy Jánošíka a Uhorčíka, no štátny teror sa tým vôbec nezastavil. Mocné stoličné úrady, ale aj tie panské, neúnavne pokračovali v prenasledovaní. Lovili a mučili kohokoľvek, kto preukázateľne súvisel s týmito mŕtvými zbojníkmi. Hlboké lesy boli plné strachu, štekajúcich psov a hliadkujúcich ozbrojených drábov. Nasledovali ďalšie a ďalšie kruté súdne procesy v rýchlom slede. Tieto dramatické a nespravodlivé súdy veľmi často končili priamo krvavou popravou vydesených obvinených na drevených popraviskách. Išlo doslova o vyhlásenie absolútnej a nekompromisnej vojny úradov proti všetkým zbojníkom. Vrchnosť chcela ich pamiatku a mená navždy vymazať z povrchu zemského. A predsa, napriek obrovskému teroru a preliatej krvi, sa stalo niečo úplne iné. Aj v týchto mimoriadne zložitých a bolestivých časoch môžeme hľadať pravú príčinu vzniku jedného mocného kultu. Okolo postavy zbojníka sa zrodila nesmrteľná legenda. Tento muž z lesov sa stal dokonalým stelesnením všetkých ostatných ľudí a celého tohto búrlivého historického obdobia.